amor, pasa el dolor y pasa la amargura. Nie, poklad môj, choď pokojne na svadobnú cestu. Sľubujem, že budem v poriadku. Keby niečo, zavolám Fernande alebo Mirande. Dobre, sľúbili mi, že sa o teba postarajú, ale prosím ťa, aj tak si daj pozor. Áno, zlato. Bude to len niekoľko dní a som späť. Isté, že poklad môj. Počuj, mami, Miranda stále nechce prijať tie peniaze. Ak uvidíš, že má nejaké problémy, prosím, ponúkni jej ich. Doma sú podpísané šeky, keby niečo, áno? Samozrejme, nič sa neboj. Na zdravie. Na zdravie. Blahoželám. Užite si svadobnú cestu. Mám ťa veľmi rada. A ja teba, mami. Miranda, nechceš uložiť malého v mojej izbe? Nie. Nechcem sa od neho pohnúť ani na minútu. Nedovolím, aby zostal sám. Vždy s ním musí byť niekto z našej rodiny. Umrela by som, keby sa mu niečo stalo. Včera som hovoril s Lilianou aj o tom vašom rozhovore. Áno, ja viem. Určite ti povedala, že ona by nikdy nevyužívala svoju dcéru, nie je tak? Áno. Povedala a ja jej verím. Liliana nie je zlý človek, ktorý by využíval vlastnú dcéru, aby si ma získala, preboha. Šikovná žena, fakt. Nemôžem tomu uveriť. Klame a vraj hovorí pravdu. Otvor oči, Alejandro. To nie jej dcéra potrebuje mať otca. To nie jej dcéra potrebuje mať pri sebe spoločníka. To nie jej dcéra sa s tebou potrebuje všade píšiť. Ale ona... Nedošlo ti to. Liliana nehovorí o ničom inom ako o tom, že chce byť dobrou matkou. O veľkom úsilí urobiť všetko pre svoju dcéru. Prečo? Poviem ti to. Lebo v skutočnosti ju už nebaví bojovať sama, žiť sama, prechádzať sa sama len s dcérou a robiť všetko len sama. Nemyslíš, že si k nej až príliš krutá? Ale... Príliš kritická v jej posudzovaní? Veď presne to potrebuje. Ochrancu, ktorý sa o ňu a jej dcéru postará. Vieš čo? Máš voľnú cestu, naozaj. Miranda, počkaj. Ako môžeš, prosím ťa, niečo také tvrdiť, keď Lilianu vôbec nepoznáš? Videla si ju koľko? 3 alebo 4 krát? To ju za ten krátky čas tak dobre poznáš, že si dovolíš tvrdiť takéto veci? Lebo so mnou hovorila ako matka. Ale v prvom rade je to žena. A ako žena som ju vypočula. Ja viem, kto je Liliana López Reynová. Tak mi to povedz, prosím ťa, pretože ja ti naozaj nerozumiem. Vyhlásili ste si studenú vojnu a ste schopné zničiť každého muža. Nedáš si niečo? Mám ti pomôcť s malým, nechceš niečo? Čokoľvek. Nechaj nás teraz samých. Chceme sa porozprávať, dobre? Ďakujem, Fabricio. Ďakujem. Dobre. Viac s ním takto nehovor. Nevidíš, čo prežíva? Áno, všimol som si. Chceš zakryť rečami o Liliane to, čo znova cítiš k Fabriciovi. Nie je to tak?